Rok 2019 vyhlásila vláda Slovenskej republiky za rok Milana Rastislava Štefánika. K tejto spomienke sa pridali aj Trenčianske Teplice. Život, dielo a osobnosť najväčšieho Slováka bude v našom meste pripomínať aj pamätník Milana Rastislava Štefánika, ktorý bol slávnostne odhalený 18. novembra 2019 a nachádza sa pred budovou Mestského úradu práve na ulici Milana Rastislava Štefánika. Odhalenia pamätníka Milana Rastislava Štefánika, ktorého autorom je akademický sochár Igor Mosný, sa okrem desiatok občanov mesta zúčastnili aj viaceré osobnosti kultúrno-spoločenského a politického života. Medzi pozvanými hostiami bola pani Tamara Dudášová, praneter Milana Rastislava Štefánika, či veľvyslanec Srbskej republiky na Slovensku Momčilo Babič. Dokument zo slávnostného odhalenia pamätníka uvidíte v našom budúcom vysielaní. Mestská knižnica v Trenčianskych Tepliciach sprístupňuje knižničný fond v súlade so svojím poslaním a s potrebami svojich čitateľov pre udržanie záujmu zo strany verejnosti a zároveň zvyšovanie návštevnosti je dôležité reflektovať na dopyt a potreby čitateľov a prispôsobovať tomu aj ponuku knižných titulov. Preto aj v roku 2019 bola podaná žiadosť o finančnú podporu z verejných zdrojov poskytovaných Fondom na podporu umenia v rámci programu Akvizícia knižníc. Projekt s názvom Tajomstvá ukryté v knihách bol úspešný a odborná komisia ho podporila sumou 2000 eur. Spolufinancovanie mesta bolo 175 eur. Za celkovú sumu sa nakúpilo 192 nových knižných titulov. Cieľom projektu je doplnenie a obnova knižničného fondu nielen o nové tituly súčasných autorov, o ktoré prejavujú čitatelia stále väčší záujem, ale aj o diela našich či svetových klasikov. Doplnilo sa oddelenie literatúry pre deti a mládež o knihy, ktoré korešpondujú s mimočítankovým a povinným čítaním, ktoré majú školy vo svojich osnovách. Taktiež sa doplnilo cudzojazyčné oddelenie o ďalšie knihy v anglickom jazyku pre deti, mládež aj dospelých. A samozrejme oddelenie beletrie pre dospelých o nové tituly slovenských, ale aj zahraničných autorov. Knihu by sme nemali vnímať len ako listy papiera s množstvom textu zviazané do jedného celku, ale mali by sme v nej hľadať niečo viac. Existujú rôzne druhy kníh, z ktorých si každý čitateľ nájde práve tie, ktoré sú mu najbližšie. Či sú to už knihy, z ktorých sa chceme niečo zaujímavé dozvedieť, alebo len také pre zábavu, prípadne pre oddych. Realizáciou tohto projektu očakáva Mestská knižnica v Trenčianskych Tepliciach nárast čitateľov v rámci cieľových skupín, ako aj zvýšenie výpožičiek a zatraktívnenie služieb. Nové knižné tituly sú pre čitateľov dostupné od 20. novembra 2019 počas otváracích hodín knižnice, čiže pondelok až v piatok od 8.30 do 12.00 a od 13.00 do 16.00 hodiny. Zamatový koncert, tak nazvali organizátori podujatie, ktoré sa konalo v predvečer 30. výročia Nežnej revolúcie v hoteli Panorama v Trenčianskych Tepliciach. Ľudová hudba Hron z Banskej Bystrice spolu so svojím solistom zahrala divákom zmes ľudových piesní z rôznych regiónov Slovenska. S ľudovou hudbou Hron si zaspieval a zahral na akordeóne solista štátnej opery v Banskej Bystrici Dušan Šimo. Jeho repertoár, okrem ľudových piesní, tvoria hlavne titulné postavy v lyrickom odbore a patrí k hlavným posilám domáceho operného súboru. Okrem operných titulov sa uplatňuje aj v operete a v muzikáli. Spolupracuje s operou Slovenského národného divadla v Bratislave, Štátnym divadlom Košice a Moravsko-Slezským divadlom v Opave.
Venuje sa aj koncertnej činnosti. So súborom štátnej opery sa zúčastňuje koncertných turné v Japonsku. Ľudová hudba Hron a solista štátnej opery Dušan Šimo pripravili pre divákov nevšedný hudobný zážitok, podujatie, ktorého organizátorom bola oblastná organizácia cestovného ruchu v Trenčianskych Tepliciach, sa konalo s podporou Ministerstva dopravy a výstavby Slovenskej republiky. Florbal, predovšetkým na Slovensku, má stále nálepku niečoho nového. Športy ako futbal, hokej, volejbal či tenis majú v našej krajine dlhoročnú tradíciu. Florbal nie.
Nie je to ale negatívum. Práve naopak, tento šport je vnímaný ako niečo nepoznané, lákavé, čo si chce veľa ľudí vyskúšať. Mládežnícka florbalová základňa je najmä na školách. Je dobré, že v Trenčianskych Tepliciach je dosť detí a mládeže, ktorí sa tomuto športu venujú, ale najmä tréneri, ktorí ich k tomu vedú. A florbal sa hral aj v sobotu 16. novembra 2019 v telocvični základnej školy Andreja Bagara. Takže dobrý deň, dneska máme 16. novembra, vlastne organizujeme turnaj mladšej prípravky vo florbale. Máme tu 8 tímov, v podstate Trenčianske Teplice čakajú dva zápasy, jeden sme odohrali proti Trenčinu, jeden zápas nás čaká ešte proti Partizánskemu a povinnosťou v tejto súťaži je, aby každý tím zorganizoval jeden turnaj v rámci sezóny, ktorý sa momentálne deje. A chceme popriať všetkým zúčastneným športovcom, deckám, aby si zahrali, aby ich to bavilo, aby sa hlavne nikomu nič nestalo. A ďakujeme všetkým rodičom a za to, že v podstate doniesli naše decká na toto ihrisko. Ďakujeme. Pre tých, čo možno o florbale až tak veľa nevedia, len krátka informácia. Je to kolektívny halový šport, ktorý sa podobá pozemnému a ľadovému hokeju. Hrá sa na ihrisku o predpísaných rozmeroch 40x20 metrov. Cieľom je, podobne ako u väčšiny ostatných loptových športov, dostať loptu do bránky. K tomu sa používa ľahká plastová loptička, ktorá je dutá, s vyvrtanými otvormi. Hráči hrajú so špeciálnymi hokejkami vyrobenými špecificky pre tento šport, takzvanými florbalovými palicami či florbalkami. Podobne ako v hokeji, jedno družstvo tvorí 5 hráčov a brankár. Brankári, na rozdiel od hokeja, žiadnu hokejku používať nesmú. Chytajú iba pomocou častí vlastného tela, ktoré sú chránené brankárskou výstrojou. Nie len o florbale, ale aj o futbale v našom meste sme sa porozprávali s ďalším z trénerov. Vlastne po ukončení futbalovej sezóny sme plynule prešli na florbalovú sezónu. Väčšina tých detí hrá aj futbal, aj florbal za Trenčianske Teplice, čiže majú to aj v rámci takej zimnej prípravy. Dneska tu máme turnaj mladšej prípravky. Zajtra idem s mladšími žiakmi do Nitry, takže sezóna je v plnom prúde. Potom máme ešte kategóriu staršej prípravky a kategóriu mužov. A čo sa týka futbalu, tak tí tiež v rámci tej zimnej sezóny majú ešte nejaké turnaje, budúci týždeň idú na turnaj do Novej Dubnice, vlastne staršia prípravka, tam máme spojené prípravkárske družstvo, mladšie a staršie prípravky, ale do budúcej sezóny všetko smeruje k tomu, že by sme chceli tú prípravku rozdeliť na mladšiu a staršiu, tak ako to je na florbale a uvažuje sa nad založením mužstva dorastu, ale to ešte som trošku predbehol, ale pokiaľ sa tu bude situácia vyvíjať tak ako doteraz, tak by sa to mohlo podariť. Novodobá história slovenského florbalu sa začala písať v roku 1999. Od tohto roku sa počet oficiálne registrovaných klubov a hráčov rapidne rozširoval. V súčasnosti je registrovaných na Slovensku približne cez 60 klubov a niečo cez 6300 hráčov. Ako sa vám dnes hralo? Dobre. Minulý bol lepší výkon. Áno. Ciki-taki, hej, vyhrali sme, je to tak, hej, červená, biela, to sú farby naše, porazíme supera, víťazstvo je naše. Niekoľkoročná tradícia stretnutí predstaviteľov mesta s jubilantmi mala 11. novembra 2019 ďalšie pokračovanie. Miestom podujatia, ktoré primátorka mesta rozšírila aj o pozvanie jubilantov, ktorí v tomto roku oslavili 70-ku, bol hotel Panorama. Aj týmto spôsobom si mesto uctilo celoživotnú prácu svojich obyvateľov, ktorí sa v tomto roku dožili významných životných jubileí 70, 75, 80, 85, 90 a 95 rokov. Slávnostnú atmosféru v príjemnom prostredí hotela dotváral pri tejto príležitosti kultúrny program, ktorý pripravilo mesto v spolupráci so Zborom pre občianske záležitosti pri Mestskom zastupiteľstve a Základná umelecká škola v Trenčianskych Tepliciach.
Spomínam na mladosť. Uletela rýchlo. Spomínam na mladosť. A čo si mám pichlo? Spomínať na mladosť. Mať tak 50-ku. Spomínam na mladosť. Aj pamäť mám krátku. Spomínam na mladosť, hoc telo horšie slúži. Spomínam na mladosť, mal som ju lepšie užiť. Mal som si ju lepšie chytiť za pače si a teraz len spomínam. Ach, mladosť, kdeže si? O tom, že naše mesto si váži prácu seniorov, bol aj úvodný príhovor predsedničky Zboru pre občianske záležitosti. Koľkí nadšenci sa pokúšali o zostrojenie stroja času? A? Čas si plynie neustále rovnako. Nemenne. Áno. Čas plynie a pripisuje nám dni, mesiace a roky bez toho, aby sa nás pýtal na náš názor. Orechovská veža, pekná, vysoká. Orechovská veža, pekná, vysoká. Preletela na dnu, nadletela na dnu. Úzka, divoká. Radosť zo stretnutia a úprimné blahoželanie vyjadrila primátorka mesta vo svojom príhovore jubilantom. Keď sa povie jeseň, niekto si predstaví lesy s farebnou fantáziou. Šukotanie zlatého lístia pod nohami, zrelé šípky alebo plný košík jablok. Ale niekto iný si zase môže predstaviť dažďom rozmočenú zem. Dažmo. Pre niekoho je jeseň krásna, pre druhého nie. Dve pravdy. A ktorá z nich je pravdivejšia? Aj človek má svoju jeseň a aj tu platí, že je presne taká, ako ju vníma on sám. Želaním každého jedného všeli, aby bola čo najkrajšia, najradostnejšia. Ale jednému chýba niečo, druhému zase niečo iné. Ale na toto pozná odpoveď každý jeden z vás najlepšie. Milé dámy, vážení páni, drahí jubilanti, ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie, aby sme sa myšlienkami, spomienkami, spevom, ale aj pekným slovom vrátili o niekoľko rokov späť. Zaspomínajme si spolu na vaše dni mladosti, tešme sa z dosiahnutého. Z každodenných radostí, z krásneho dňa, z úsmevu. Zo všetkých tých maličkostí, ktoré dokážu aj obyčajný deň spraviť slávnostným a krajším. Všetkým prajem z úprimného srdca mnoho zdravia, elánu, mnoho, mnoho chuti. Nech je jeseň vášho života krásna, pokojná a slnečná. Nech je predkaná pevným zdravím, silami žiť plnohodnotný život, radosťou a potešením z vašich najbližších. Nech slnko šťastia svieti na vašu cestu, aj v ďalších rokoch. A nech Boh žehná všetky roky, ktoré tu s nami budete. K tomuto podujatiu samozrejme patrí aj slávnostné živio, ktoré si všetci spolu zaspievali. Milé dámy, vážení páni, aspoň takto symbolicky, s troškou vína, všetko dobré ešte raz, hlavne to pevné zdravie.
a šťastie nech vás neopúšťa. Jubilantov ocenila primátorka mesta kvetmi, peňažnou poukážkou a osobným prianím každému zúčastnenému oslávencovi.
Pre všetkých jubilantov bolo pripravené občerstvenie a zápis do pamätnej knihy mesta Trenčianske Teplice. Všetko môže človek zastaviť, nikdy však nezastaví a nespomalí čas. Je to najpresnejšia miera na svete a zákonitosť, ktorá sa týka všetkých nás. Našim spoluobčanom, ktorým čas odmeral okrúhle životné jubileá, prajeme, aby sa ešte veľa rokov tešili zo života, obklopení láskou a pozornosťou svojich najbližších.